je vražda, čo sa niekto vyšiel na hore. Strašidelné, priam až hrozné. Sme na druhom poschodí a sú tu dokonca ešte obchody, reštaurácie a neviem čo ešte všetko. To sú veci. Nebuď trápna ženská. Ticho, že sa ti nohy klepú. No moja, určite. Poďme hore, lebo tu je strašne malé nejaké samice, nejaké. Tak vážený, toto je Paríž. Na druhej strane je Trocadero, že? Poďme na druhú stranu.